Ahoj, vítaj v ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme náš ďalší produkt, ktorý je podľa mňa veľmi praktický. Je to držiak na knihu a šálku. Náš držiak na knihu a šálku pozostáva z troch častí. Dvoch takýchto profilov, ktoré vieme veľmi jednoducho vysunúť a odložiť. No a takéhoto podstavca, ktorý má vyfrezované dve drážky presne práve na tieto dva profily. Je to rozoberateľné z toho dôvodu, aby sme vedeli s týmto držiakom po prípade cestovať, alebo aby sme ho vedeli uskladniť tak, aby nám nezaberal veľa miesta. No a poďme si ukázať, ako to celé funguje. Čiže máme tu takýto malý otvor, ten nám môže slúžiť na uskladnenie niečoho drobného, napríklad ceruzky. Potom ďalej je tu takýto väčší otvor, tam by sa dali vsunúť aj noviny, alebo napríklad naša záložka na palec, je to celé robené tak, aby tam pekne vošla. Čiže vidíme, že záložka na palec, ktorú sme si vysvetlili v minulom videu, tam pekne vojde, krásne ju to vie držať. Potom vzniká priestor aj medzi týmito dvomi profilmi, napríklad na okuliare, v mojom prípade veľmi praktické. No a potom samozrejme nemôže chýbať miesto na dobrú šálku kávy alebo čaju. No a čo sme zabudli? To najdôležitejšie, knižku. Čiže keď čítame, a aby sme nezablúdili v tej knižke, takže si ju vieme takto pekne uskladniť na náš držiak. Takže ďakujem ti za pozornosť, dúfam, že sa vidíme aj v ďalšom videu. Ak sa ti video páčilo, daj mu like a všetko dobré. Ahoj!